Dobrý večer, milé deti. Dnes mám pre vás pripravenú rozprávku o šípkovej ruženke. Urobte si preto prosím pohodlie a počúvajte. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami, za 7 dolami, bolo jedno kráľovstvo, v ktorom žili kráľ s kráľovnou. Kráľ s kráľovnou sa mali veľmi radi a už dlho si prijali mať malú dcérku a tak im dobrá víla ich želanie splnila. Onedlho v kráľovskej rodine oslavovali narodenie malej princezny, ktorej dali meno Ruženka. Na oslavu prišlo veľa hostí, ktorí priniesli veľa darov a samozrejme prišli aj 6 sudičky, ktoré stáli nad posteľkou malej Ruženky a každá z nich venovala Ruženke do vienka neobvyklé dary. Šťastie, múdrosť, dobrosrdečnosť, láskavosť, bohatstvo a lásku. Zrazu pristúpila k posteľke zlá víla. Ja mám pre princeznu tiež jeden darček, povedal. Keď princezna dovrší 15 rokov, pichne sa ho vreteno a zomrie. A vtedy prehovorila 7. sudička. Nie takej kliatby, ktorú by nebolo možné zlomiť. Princezna nezomrie, len zaspí hlbokým spánkom, pokiaľ ju láska princa nevyslobodí. Kráľ s kráľovnou sa veľmi vyľakali. A ešte v ten deň vydali rozkaz, aby v celom kráľovstve zničili všetky vretená. A tak rytieri spálili všetky vretená, ktoré našli. Princezna rástla a rástla do krásy. Bola veľmi pekná a sa priblížil deň jej 15 narodenín. V ten deň sa princezna Ruženka vybrala do kráľovskej záhrady. Prišla k vysokej veži a vyšla po schodoch až hore. V komnate sedela starenka a zručne v rukách obracala vreteno. Princezna k nej podišla a sama chcela vyskúšať, ako sa na kolovrátku vkladie. Bola veľmi zvedavá. Keď však zobrala vreteno do ruky, chytila sa jeho ostria, pichla sa do prsta a zaspala. V tej chvíli obloha sa zatiahla a s Ruženkou zaspalo celé kráľovstvo. Kráľ, kráľovna, služobníctvo, proste všetci zaspali hlbokým spánkom. Prešlo mnoho rokov, kým krajinou prechádzal mladý princ. Zrazu sa pred ním objavila starenka, ktorá zbierala v lese drevo. Princ pomohol starenke zaniesť drevo do jej útulnej chalúbky. Starenka mu za odmenu porozprávala príbeh o zakľatej princeznej a ukázala princovi cestu do zámku. Cesta viedla cez hustý a tmavý les. Už z diaľky bolo vidieť, že zámok je obrastený s ružami a trní. Keď princ prišiel k zámku, musel sa dnu prebíjať ostrým mečom. Nezľakol sa zlých čarov, ktorými bol zámok prekliatý. Konečne sa princ dostal do zámku. Všetko tu spalo hlbokým spánkom. Hľadal zakliatú princeznu. Prešiel cez spiacu stráž a vyšiel hore po schodoch do veže. Tu konečne našiel Ruženku. Princ bol očarený Ruženkinou krásou a hneď sa do nej zaľúbil. Jemne sa nad ňou sklonil a poboskal. Ruženka otvorila oči a radosne sa na princa usmiala. V tej chvíli sa kliatba sudičky pominula a celé kráľovstvo sa prebudilo od hlbokého spánku. Mladý princ a Ruženka sa do seba zaľúbili a za niekoľko dní bola veľká svadba a všetci žili šťastní. Tak, milé deti, zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Dúfam, že sa vám rozprávka o šípkovej Ruženke páčila. Ak áno, prihláste sa prosím na odber mojich videí a čoskoro budem mať pre vás pripravenú novú rozprávku. Prajem vám dobrú noc a ďakujem za pozornosť.